Operačný analytik špecializujúci sa na prežitie na ulici musí byť schopný rýchlo dešifrovať neverbálne signály zachytené policajnými kamerami. Záznamy z nositeľných policajných zariadení ponúkajú jedinečnú príležitosť pozorovať správanie potenciálnych cieľov v reálnom čase bez ľudského zásahu. V núdzových situáciách môže byť každý mikrosekundový signál kľúčovým ukazovateľom agresie, úrovne stresu alebo úmyslu vyhnúť sa kontrole. Tvár, najmä oblasť medzi koreňom nosa a líniou vlasov, funguje ako centrálny senzor, ktorý prenáša informácie o vnútornom stave subjektu. Tento článok predstavuje analytický prehľad charakteristických znakov čelných oblastí zachytených policajnými kamerami a odporúčania pre ich použitie pri taktických rozhodnutiach. Kľúčové signály napätia na čele. Keď je sympatický nervový systém hyperaktívny, svaly nad čelom sa stiahnu a tvoria ostré vrásky. Na policajných videozáznamoch sa tieto vrásky objavia v priebehu niekoľkých sekúnd od vnímania hrozby. Pozorovateľ si môže všimnúť prudko zdvihnuté obočie subjektu a koža medzi nimi sa zvrásni do zvislých čiar. To naznačuje zvýšenú kognitívnu záťaž a prípravu na fyzickú reakciu. Policajt, ktorý dostane takýto signál, by si mal byť vedomý, že subjekt je pripravený na rýchlu eskaláciu a mal by si udržiavať odstup, ktorý v prípade potreby umožňuje neutralizačný zásah. Ak nie sú žiadne zjavné známky napätia, ale mierne obavy, dialóg môže pokračovať, ale policajt by mal zostať pripravený na náhlu zmenu správania. Zvraštené čelo ako indikátor pochybností. Keď je subjekt konfrontovaný s neznámym podnetom, často zdvihne obočie a zároveň spustí kútiky úst, čím vytvára charakteristický mračiaci sa výraz. Na záznamoch z policajnej kamery sa tento postoj javí ako dve zvislé čiary spájajúce sa na koreni nosa. Vzhľad tejto konfigurácie naznačuje vnútorný rozpor. Subjekt súčasne zhromažďuje informácie a snaží sa skryť zraniteľnosť. V situácii zatýkania to naznačuje, že potenciálny cieľ sa môže snažiť skryť svoje skutočné úmysly použitím taktiky predstieraného pokoja. Policajtovi sa odporúča klásť objasňujúce otázky, zaznamenávať reakcie očí a sledovať zmeny v rýchlosti reči, pretože akékoľvek oneskorenie v reakcii môže naznačovať prípravu na manipuláciu. Hladká pokožka na čele po aplikácii botulotoxínu. Moderné kozmetické techniky umožňujú úplné odstránenie vrások na čele, čím sa zakrývajú prirodzené signály stresu. Na policajných videozáznamoch sa takéto subjekty môžu javiť ako emocionálne neutrálne, aj keď je ich vnútorná úroveň stresu nadpriemerná. Analytik by si mal byť vedomý toho, že absencia vrások nezaručuje absenciu hrozby. Namiesto toho by sa mala venovať pozornosť sprievodným príznakom, potenie, rýchle dýchanie a mikrovzrušenie v spánkoch. Ak sú takéto príznaky prítomné, hladké čelo by sa malo interpretovať ako kamufláž, nie ako nedostatok zraniteľnosti. Potenie na čele ako znak zvýšenej úzkosti. Počas intenzívneho stresu sa potenie zvyšuje, čo často vedie k lesku na čele viditeľnému na záznamoch z bezpečnostných kamier. Tento jav sa vyskytuje bez ohľadu na vonkajšie klimatické podmienky a naznačuje aktiváciu autonómneho nervového systému. Na policajných videozáznamoch sa potenie môže javiť ako malé perličky stekajúce po čele alebo niekedy ako viditeľný lesk, ktorý spôsobuje odrazy od lampy. Policajt, ktorý si tento signál všimne, by si mal byť vedomý toho, že subjekt je v stave zvýšeného vzrušenia, čo zvyšuje riziko impulzívnych činov. V takýchto situáciách sa odporúča používať krátke a jasné povely na stabilizáciu situácie a zníženie pravdepodobnosti náhlej agresie. Pulzácia žíl v spánkoch. Počas intenzívneho emocionálneho vzrušenia sa žily nad spánkami môžu stať viditeľnými a pulzovať v rytme srdca. Na policajných videách sa táto charakteristika prejavuje ako malé záblesky pod kožou, ktoré sa zhodujú so zmenami v obočí. Pulzácia naznačuje, že telo je pripravené na rýchlu reakciu, či už ide o útek alebo útok. Policajt, ktorý dostane takýto signál, by mal posúdiť schopnosť osoby rýchlo sa pohybovať a pripraviť vhodné taktické manévre vrátane zadržania osoby v obmedzenom priestore alebo použitia pút. Trenie čela rukou. Subjekty si často masírujú čelo, keď sa snažia uvoľniť napätie alebo premýšľať o zložitej situácii. Na záberoch z policajnej telovej kamery sa tento pohyb javí ako pomalý pohyb prstov po čele, niekedy sprevádzaný zatvorenými očami. Trenie môže naznačovať, že sa subjekt snaží znížiť vnútornú úzkosť, ale môže to byť aj znak sústredenia zameraného na plánovanie akcie.
Policajt by si mal byť vedomý toho, že v momente tohto gesta môže byť subjekt menej pozorný voči vonkajším signálom, čo vytvára príležitosť na rýchlu preorientáciu. Je dôležité udržať si kontrolu nad situáciou a nedať subjektu čas na prípravu skrytého predmetu. Ukazovanie prstom na čelo. Gesto, pri ktorom je ruka nasmerovaná k čelu, je často urážlivé a naznačuje, že účastník rozhovoru nie je dostatočne informovaný. Na policajných videozáznamoch sa toto gesto môže vyskytnúť počas konfrontačných dialógov, keď sa subjekt snaží dominovať nad policajtom. Ukazovanie je sprevádzané zvýšeným napätím svalov na čele a často je sprevádzané ostrým držaním tela. Policajtom sa odporúča, aby na tento signál reagovali neutrálnym tónom, vyhýbali sa eskalácii, ale zároveň rozpoznali akúkoľvek zvýšenú úroveň agresie, ktorá môže eskalovať do fyzického konania, ak má subjekt pocit, že je ohrozené jeho sociálne postavenie. Pritlačenie dlane na čelo. Toto gesto sa často používa na zmiernenie stresu, kedy si subjekt pritlačí dlaň na čelo a jemne naň zatlačí. Na videu sa toto gesto javí ako široká ruka zakrývajúca časť čela, niekedy sprevádzaná miernym pokrútením hlavou. Pritlačenie dlane naznačuje pokus o stabilizáciu emocionálneho stavu, ale môže tiež signalizovať pripravenosť na náhlu zmenu správania. Dôstojník by si mal byť vedomý toho, že počas tejto stabilizácie sa subjekt môže prepnúť do režimu pripravenosti konať, preto je nevyhnutné udržiavať očný kontakt a byť pripravený na rýchle pokyny. Ukazovanie tváre pri nosení klobúka. Subjekty si často skrývajú čelo pod klobúkmi, čiapkami alebo kapucňami, najmä keď sa cítia zraniteľné. Na policajných videách sú takéto akcie zachytené ako rýchle zdvíhanie alebo spúšťanie klobúka, niekedy sprevádzané rýchlymi pohybmi očí. Zakrývanie čela naznačuje snahu maskovať emocionálne signály a môže tiež naznačovať túžbu vyhnúť sa priamemu očnému kontaktu s policajtom. Policajt by mal venovať pozornosť pohybu očí, mikrovýrazom na spánkoch a celkovému držaniu tela, aby kompenzoval nedostatok priamych signálov z čela. Zmetený pohľad. Pri konfrontácii s problémom sa obočie môže zovrieť a vytvoriť medzi nimi zvislú rihu a oči sa môžu zúžiť. Na záberoch z policajnej telovej kamery sa tento vzhľad javí ako stiahnutá časť kože, ktorá sa objaví zlomok sekundy po položení zložitej otázky. Zmetený pohľad naznačuje, že subjekt prežíva kognitívne napätie pri pokuse o vyriešenie problému. V situácii zatýkania tento signál naznačuje potenciálnu pomalosť reakcie, ktorú možno využiť na dôkladnejšie zhromaždenie informácií, ale vyžaduje si aj pripravenosť na náhlu zmenu správania, ak subjekt nájde riešenie. Krátke zdvihnutie obočia ako pozdrav. Pri stretnutí so známou osobou môže subjekt krátko zdvihnúť obočie, čím vytvorí krátky úsmev. Na policajných videách je toto gesto zachytené ako rýchle zdvihnutie obočia, niekedy sprevádzané miernym úsmevom. Tento signál naznačuje pozitívny postoj k partnerovi a môže naznačovať zníženú pripravenosť na agresiu. Policajt môže tieto informácie použiť na nadviazanie dôveryhodnejšieho dialógu, ale mal by zostať ostražitý, pretože aj pri priateľskom pozdrave môže subjekt skrývať úmysel manipulovať situáciu. Asymetrický pohyb obočia. Keď sa jedno obočie zdvihne, zatiaľ čo druhé zostáva prirodzene spustené, často to naznačuje pochybnosti alebo skrytú ostražitosť. Na policajných videách sa táto asymetria prejavuje ako nerovnomerné zdvihnutie ľavého a pravého okraja čela. Tento signál naznačuje, že subjekt vnútorne hodnotí situáciu, ale úplne nedôveruje prijímaným informáciám. Policajtovi sa odporúča, aby si udržal kontrolu nad tempom konverzácie a umožnil subjektu objasniť detaily, ale aby tiež pozoroval ďalšie zmeny vo výrazoch tváre, ktoré môžu naznačovať ochotu klamať. Zvraštenie obočia. Pri intenzívnom počúvaní nepríjemných informácií sa obočie môže posunúť smerom do stredu a vytvoriť krátku vodorovnú čiaru. Na záznamoch z policajnej kamery sa to javí ako jemná riha, ktorá sa objaví v priebehu niekoľkých sekúnd od vypočutia informácie. Zvraštenie obočia naznačuje vnútorné napätie a potenciálnu pripravenosť na prudkú reakciu, ak má subjekt pocit, že jeho pozícia je ohrozená. Policajt by si mal byť vedomý toho, že v tomto stave môže subjekt rýchlo prejsť z pasívneho do aktívneho správania, preto je nevyhnutné udržiavať vizuálnu kontrolu a byť pripravený dať rýchle pokyny. Pulzácia žíl v spánkoch sprevádzaná zvýšeným hlasom. So zvýšeným vzrušením autonómneho nervového systému môže byť hlas drznejší a žily nad spánkami pulzujú intenzívnejšie.
Na policajných videách sa to prejavuje ako prudká zmena tónu hlasu sprevádzaná vizuálnymi znakmi, ako sú napríklad výrazné krvné cievy. Táto kombinácia signálov naznačuje pripravenosť na fyzickú reakciu, ako aj možnosť impulzívneho správania. Policajt, ktorý dostane tento súbor indikátorov, by mal uplatňovať prísnu kontrolu pomocou krátkych príkazov a v prípade potreby aj spútavaním. Analýza signálov na čele zachytených policajnými kamerami poskytuje cenné informácie o duševnom stave potenciálnych cieľov v pouličných konfliktoch. Prítomnosť napätých vrások, zvrašteného čela, potenia pulzujúcich žíl a špecifických gest, ako je trenie čela, ukazovanie prstom alebo stláčanie dlane, umožňuje Centru operačnej analýzy rýchlo posúdiť úroveň stresu, pripravenosť na agresiu a stupeň pripravenosti na manipuláciu. Treba poznamenať, že kozmetické zásahy môžu maskovať prirodzené signály. Preto je nevyhnutný komplexný prístup, ktorý kombinuje vizuálne indikátory s audiovizuálnymi údajmi, ako je napríklad tón hlasu a tempo reči. Starostlivá príprava na interpretáciu týchto signálov zlepšuje efektivitu policajných operácií, znižuje riziko nepredvídaných eskalácií a prispieva k prežitiu policajtov aj potenciálnych cieľov. Schopnosť rýchlo a presne dešifrovať signály na čele v policajných videozáznamoch je v konečnom dôsledku kľúčovou zručnosťou pre každého špecialistu zaoberajúceho sa prežitím na ulici a analýzou správania v extrémnych situáciách.